Chcem sa s vami podeliť o tému, ktorá mne pred mnohými rokmi, myslím, že to bolo nejakých 25 rokov dozadu, sme mali jedno stretnutie mládeže, veľmi pomohla odvtedy, myslím, že pomohla aj mnohým mladým, pri ktorým som slúžil. A v podstate je to o tom, čo je jadro pri vytváraní vzťahov. Ako o vzťahoch môžete počuť mnohé veci, ale ja chcem rozprávať o niečom, čo je úplný fundament. A my niekedy pri tom všetkom, čo vieme, zabudáme na to najdôležitejšie, na podstatné. A ja by som chcel z tých vzťahov vyťahnuť to, na čom to veľmi často stojí a páda. Inšpiroval som sa prednáškou, ktorú som teda počul pred tými 25 rokmi na stretnutí mládeže, mali ju vtedy Anton Fabian. A tak by som chcela jemu poďakovať týmto spôsobom, keď bude pozerať, že to pomohlo mnohým mladým a teraz verím, že to pomôže aj vám. Turgenev, známy ruský spisovateľ, raz napísal, že chudobný je ten, kto nemá peniaze. Chudobnejší je ten, kto nemá priateľa, ale najchudobnejší je ten, ktorý nevie milovať v srdci. A mohli by sme to aj otočiť. Bohatý je ten, kto má peniaze. Bohatší je ten, kto má priateľov, ale úplne najbohatší je ten, ktorý má milujúce srdce, ktoré sa vie rozdať všetkým. Toto je ten najbohatší človek. A tá druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, keď chceme rozprávať o vzťahoch, uvedomiť si hodnotu. Sme stvorení na obraz Boha. A Boh nie je samotár. Boh je spoločenstvo osôb, ktoré majú medzi sebou veľmi živé vzťahy. A tým, že sme stvorení na obraz Boha, aj my sme do tej miery človekom, do akej miery sme schopní vytvárať vzťahy. Čo myslíte, prečo najhorší trest pre človeka je samotka? No preto, lebo ho to najviac ničí. To je to najhoršie. Tam človek prestáva byť človekom. Boli sme stvorení pre vzťahy. A stávame sa do tej miery človekom plnohodnotným, do akej miery vieme vytvárať dobré vzťahy. Ak sa nám to nedarí, potom chradneme ľudsky. Degradujeme ľudsky. A Antoine de Saint-Exupéry, ktorý sa tak zamýšľal nad človekom ako takým a napísal o tom celú jednu knihu, Citadelu, a možno poznáte skôr jeho Malého princa, to tiež je všetko o vzťahoch, tak on mal takú skúsenosť, kde zistil, že človek dokáže prežiť tie najhoršie chvíle v živote iba vďaka vzťahom. Mal skúsenosť, keď špeciálna jednotka, možno poznáte francúzsku cudzineckú legiu, to sú proste chlapci, ktorí sú schopní prežiť všetko, sa ocitla v púšnej búrke. Strašné. Plus 60 stupňov, piesok obrovskou silou do očí. A on len povedal tej jednotke, že týmto smerom je citadela, kto sa tam prebije, prežije. A jeho skúsenosť bola taká, že bol prekvapený z toho, kto sa tam dostal. Čakal, že sa tam dostanú tí najsilnejší, najzdatnejší, tie také korby, ktorí to akože všetko zvládali, a dostali sa tam tí, o ktorých vôbec nečakal. A keď sa potom pýtal tých ľudí, že proste ako si to zvládol, on hovorí, celý čas som myslel na manželku. Nemôžem tu zomrieť. Kto sa o ňu postará? Ďalší hovorí, celý čas som myslel na deti. Ďalší hovorí, celý čas som myslel na snúbenicu. A tí, čo zomreli v tej púšti, boli síce perfektní chlapi, ale boli to deti z detských domov, ktorí si išli zarobiť. Boli to žoldáci bez vzťahov. Nemali pre koho bojovať. Tým, že nemali pre koho zápasiť, tým, že nemali vzťahy, ich to zabilo. Tá ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá v dnešnej dobe a ktorú potrebujeme vedieť, aj keď možno je to, poviete, že triviálne. Ale pravda je taká, že veci neurobia človeka šťastným. Žijeme v dobe, kedy nás reklama chce presvedčiť, že keď máš toto, keď máš tamto, keď proste máš najnovší počítač, auto, super, všetko, tak budeš šťastný. Je to pravda. Len je najak dlho. Iba na chvíľku. Človeka veci neurobia šťastným. Nedokážu nás naplniť.
sme transcendentné bytie, seba presahujúce bytie. To znamená, že svoje naplnenie nájdeme len v niekom inom. A preto to dôležité, o čom si potrebujeme vedieť, a o čom potrebujeme vedieť, sú, aké sú podmienky preto, aby nejaký vzťah fungoval, alebo keď sa neplňa, aby zanikol. Lebo niekedy aj to treba vedieť. Viete, niekedy najväčší problém nie je to, že neviem vytvoriť vzťah, ale že sa neviem nejakého vzťahu, ktorý je zlý, hriešný, zbaviť. A my potrebujeme vedieť, čo treba robiť preto, aby, aké podmienky splniť preto, aby vzťah fungoval, alebo aby išiel do stratená. A tak, tá najdôležitejšia vec je, že vzťahy nepadajú z neba. Viete, to nie je tak, že sa budete modliť a Pán Boh vám pošle najlepšie vzťahy. A budete kľačať pred sviatosťou, koľko chcete, ja vám garantujem, že vám povie jednu vec. Choď vonku a slúž. Choď k tým, ktorí ťa potrebujú. Tam ťa čakajú tie vzťahy. Oni nepadnú z neba. To nie je tak, že príde vysnívaný princ na bielom koni. Hej, a proste, milá moja princeznička, ja som tvoj vymodlený, tu som. Na nich treba tvrdo pracovať. A problém je, že mnohí pracujú tak slovensky. Viete, máme tak kvalitné vzťahy, koľko do nich investujeme. A sú isté polienka, vzťahy sú ako oheň. Keď prikladám polienka, horí. Keď prestanem prikladať polienka, prestane horieť. A otázka teda znie, čo sú tie polienka, tie najdôležitejšie, ktoré živia oheň. Čo myslíte, ktorá je prvá a najdôležitejšia podmienka pre vytváranie vzťahov? Tí, čo boli v UPCčku v Košiciach, mlčte, vy to isto viete, si to pamätáte z prednášok. Tuší niekto, čo je to najdôležitejšie, prvé? Viete, to prvé a najdôležitejšie je mať na človeka, s ktorým chcete mať vzťah, čas. Jednoducho vyhradiť si pre ňoho čas. Mať pre ňoho špeciálne vzácny čas. Ak niekomu venujete čas, vzťah sa rozvíja. Ak pre niekoho si nenachádzate čas, vzťah ide do stratená. Exupéry napísal, budem ho citovať. O mojej ruži by si obyčajný chodec myslel, že je podobná tisíckam iných. Ale ona je dôležitá, pretože práve ju som polieval, pretože ju som dával pod príklop, pretože ju som chránil pred vetrom, pretože ju som počúval, keď nariekala, alebo keď sa niekedy píšila, alebo aj vtedy, keď dokonca mlčala. A pre ten čas, ktorý som svojej ruži venoval, je táto ruža pre mňa taká vzácna. Môžeme povedať, že existuje princíp, že vzťah je investíciou času. Do tej miery, do akej miery venujem niečomu čas, mám k tomu vzťah. Keď sme boli zamilovaní, vedeli sme dať všetko stranou, aby sme tomu, ktorý pre nás zácny, venovali veľa času. Na čom to troskotá potom? Mám na všetko čas, len nie na toho milovaného, toho, komu chcem milovať. A preto vzťah je investíciou času. Každý z nás má nesmierne množstvo času, ktorý dostal ako dar od Boha. Otázka znie, že čo s tým časom robíme. Viete, je to veľké klamstvo, ktoré sa nás snaží presvedčiť dnešná doba, že nemáme na nič čas. Kým žiješ, máš čas. Otázka je, do čoho ho investuješ. Do čoho ten čas vkladáš. A toto funguje tak na tej rovine ľudskej, medzi nami navzájom, ako aj na rovine s Bohom. Keď Boh povedal, spomni si, aby si deň sviatočný svetil, čo nám povedal?
Stráž si čas pre mňa. Lebo ak nebudeš mať pre mňa vyhradený čas, náš vzťah pôjde do stratená. Pôjde do hája. Viete, mal som kamaráta, ktorý hral v kapele tak podobne a zaľúbil sa do dievčiny, ktorá spievala, ale problém je, on bol gitarista, dievčina bola zaľúbená do chlapca, ktorý bol hral na varhanoch. A mali spolu ako kapela, hej, chváliť Boha, viete, jak to bolo perfektné. Ale nakoniec ten na varhanoch si zobral niekoho iného, dievča, zlomené srdce, stratená, ten gitarista za mňou prišiel, že čo mám robiť. A ja som poznal tie pravidlá, som si povedal, vyskúšame. Čo rada robí? Korčuľuje. A ty korčuľuješ? No tak, biedne. Kúp korčuľe a začni chodiť korčuľovať. A trávte čas spolu. A tak začal chodiť, akože, o, čau, stretli ste na klzisku, lebo však sa poznajú z kapely, ne? Tak korčuľovali spolu, ne? Zistili, že z klziska majú spoločnú cestu 1,5 km domov. Tak išli ten čas spolu, ne? On ho prevádil. Po pol roku dievča bolo už zrazu zaľúbené do gitaristu. Teraz sú šťastne svoji, majú 5 nádherných detí. Investoval čas. Moja otázka znie. Máš čas, ktorý je vyhradený pre toho, kto je pre teba vzácny? Či je to človek, alebo Boh? Moja najsilnejšia skúsenosť, ktorú som zažil v evangelizačnej škole v Ríme, bola, keď som stretol Francisa Kona. Francis Kon bol zodpovedný za Svetové dni mládeže a organizoval v tom čase stretnutie v Montreali. Bolo to ostro sledované, západný svet, všetko toto. A on s nami zdieľal jednu skúsenosť. Volal starostovi Montrealu z Vatikánu, že sa chce s ním stretnúť, že príde tam a že potrebuje to vybaviť všetky tie veci. On povedal, v poriadku. Dojdete v útorok, môžeme v stredu o 3:00 popoludní. A on povedal, nie, vtedy nemôžem, vtedy mám nejaké dôležitejšie stretnutie, skúste nejaký iný termín. Hej, tak proste dali iný termín, dohodli sa a tomu starostovi to nedalo. On hovorí, že prepáčte, ako koho dôležitejšieho ako mňa máte stretnúť v Montreale v tom čase, ako kto je tam okom, ja neviem. On hovorí, že vtedy mám adoráciu. Každý deň od 3:00 do 4:00 na korunku Božieho milosrdenstva kľakol pred sviatosť a do 4:00 sa modlil. A ten čas si ohradil osnatým drôtom, pustil psy, na rohy dal guľometné hniezda a ani starosta Montrealu nedokázal tým pohnúť. A zrazu sme všetci vedeli, prečo organizuje Svetové dni mládeže. Pretože má jasné v prioritách. Vie, má perfektný manažment času. Jednoducho, na svoj čas. Zácny čas s Bohom si nedá siahnuť. Máš taký čas? Lebo keď Bohu dávaš iba to, čo zvýši na konci dňa, keď si unavený od drobinky, ktoré ti zo dňa spadnú zo stola, nečakaj, že budeš mať skvelý vzťah s Bohom. A Boh za to nemôže. Daroval ti čas. Máš taký dobrý vzťah s Bohom a so svojimi blízkymi, koľko času do nich investuješ. V komunite Emanuel máme zásadu, že jeden večer v mesiaci manželia, aj keby to stalo neviem koľko peňazí, si zoženú k deťom opatrovateľov a idú na rande. Romantická večera pri sviečkach a proste jeden večer v mesiaci majú iba pre seba. Aby ten vzťah musia jeden druhému obetovať čas, aby ten vzťah žil. Takže tá prvá podmienka je čas. Čo myslíte, čo je druhou podmienkou? Viete, môžete s niekým tráviť kopec času, si budete cudzí. Možno to poznáte, že ste s niekým, každý deň cestujete autobusom do práce, ale proste nejak zvlášť sa nepoznáte. Ale trávite denne kopec času spolu. Je tam ďalšia podmienka, ktorá je dôležitá. Potrebujeme mať dôverný rozhovor. Rozhovorom o povrchných veciach sa nevytvorí vzťah. Keď sa s niekým bavíte o počasí, o politike, o všetkých možných veciach a nezdieľate s ním srdce, nevytvorí sa vzťah. Vzťah je tam,
kde sa prepájajú srdcia. Nie intelekty. Srdcia. A preto potrebujeme zdieľať veci srdca. A tam, kde sa zdieľajú veci srdca, tam sa vytvára vzťah. Viete, sú ľudia, ktorí sa rozvádzajú. Hej, poznám prípad konkrétny. Riaditeľ, spolu majú sú svojou manželkou už dve krásne deti, ale zrazu po 20 rokoch sa ide rozvádzať, lebo proste sa zaľúbil do veľmi sympatickej jeho sekretárky, s ktorou si perfektne rozumie a s manželkou si nerozumie. Príde za mnou a rozpráva mi svoj príbeh. A ja mu poviem, dobre, skúsme to tak. Predpokladám, že ste nechceli zaťažovať svoju manželku starostiami z práce, tak ste jej nerozprávali o tom, čo sa práci deje však. Hej, to skadeľ viete. No, typujem. A keďže sekretárka na vás videla, že aké máte starosti, aké ste utrapení, tak sa vás na to opýtala, aby ste jej vyliali svoje srdce. Nie? Hej, skadeľ viete. Vy ma sledujete? Nie, nie, ja len predpokladám. Skúsme robiť takú vec. Prestaňte so sekretárkou rozprávať o veciach svojho srdca. Bavte sa s ňou čisto, prakticky. Toto urob, tamto urob, tamto. A keď prídete domov a žena sa vás opýta, čo bolo v práci, vylejte jej celé svoje srdce, so všetkým. Po mesiaci a pol prišiel, že zachránili ste mi manželstvo, ja som znovu zamilovaný do svojej ženy. A nechápem, ak som mohol milovať tú trapnú ženu, tam, ja ju asi prepustím ako sekretárku. Lebo ono to tak funguje. Tam, kde investuješ svoju dôvernosť, svoju intimitu, tam sa vytvára vzťah. Viete, ono to tak funguje aj s Bohom. Povedz mi, ako sa modlíš, že ja ti poviem, aký máš vzťah s Bohom. Keď s ním rozprávaš iba naučené modlitby, to je super. Ale odriekaním básničiek sa vzťah nevytvorí. Potrebuješ začať Bohu rozprávať o veciach srdca. A čo je dôležitejšie? Počúvať Boha, aby ti On povedal, čo má na srdci vo vzťahu k tebe. Už ste to niekedy počuli? Ak nie, opýtajte sa ho na to a budete prekvapení. Veľakrát som bol šokovaný, keď som si myslel, že mi Pán Boh proste vyčistí žalúdok. Som sa ho opýtal na nejaké veci a jak to vnímaš ty? A som bol šokovaný, ako Boh vníma veci. Vieš čo? Boli odveci, ale tam som bol na teba veľmi hrdý, keď si sa tam na tej ulici zachoval tak. A fakt. A potom. A povyťahoval také veci, kde mi tak dvíhal sebavedomie a tak mi urobil radosť a takú náladu. Viete, my si myslíme, že keď otvoríme Bohu srdce, tak nás jazdí jak sirotu. To nie je náš Boh. Náš Boh je milujúci, dobrý Boh. On pred nami nič neskryl. A neskrýva. Chce pred nami otvoriť celé svoje srdce. On chce, aby sme ako Ján spočinuli na jeho srdci. Povedal to Márii Margite Alacoque. Že toto túži, čo zažil Ján, aby zažívali všetci ľudia. Povedal im, aby prichádzali k nemu. Aby položili svoju hlavu na jeho srdce, aby mohli zažiť jeho lásku. On chce zdieľať s nami svoju intimitu, ale chce, aby si mu aj ty rozprával o tom, čo prežívaš. Viete, ja som bol šokovaný, že Boh sa smeje na vtipoch. On pozná všetky. A z času na čas proste, keď pozriem dobrý vtip, tak mu porozprávam aj Bohu. A on sa smeje. Lebo chce vytvárať so mnou vzťah. A toto potrebujeme vniesť do našich vzťahov. Potrebujeme s našim Bohom zdieľať srdce. Potrebujeme vstúpiť do tej intimity. Ak sú ľudia, ktorí proste stratili vzťah s Bohom, možno práve preto, že prestali s ním rozprávať. Už na ňo nemajú čas, sa nestretajú s ním, nerozprávajú. Mnohí, ktorí strácajú vieru v dnešných časoch, je to len preto, lebo svoju dôvernosť adresovali nesprávnym smerom. Vráť sa k tomu. Vyhrať si čas pre Boha. Rozprávaj mu o veciach srdca.
A uvidíš, že tvoj vzťah sa zmení. A keď s niekým zle vychádzaš, nájdi si na ňo čas, počúvaj ho. Nechaj ho, nech ti on najprv rozpráva svoje srdce. A potom sa začne zdieľať aj ty s tým, čo máš vo svojom srdci. A ti garantujem, že ohník, ktorý zhasínal, začne horieť. Tretia veľmi dôležitá podmienka, ktorú potrebujeme spĺňať, je vedieť darovať niečo z toho, čo mi je vzácne, a vedieť sa obetovať. Keď má niekto narodeniny, robíme celkom obyčajnú vec, že mu kúpime kvety. Neviem, či ste sa niekedy zamýšľali, na čo, prečo to robíme, že tie kvety zomrú. Tým, že ich darujeme, proste tie kvety zahynú. Ale tým vlastne povieme si, pre mňa vzácnejší než tie kvety, než tie peniaze, ktoré som dal za kvety. Ty si pre mňa vzácný. Ak viem niekomu darovať nejakú vec, tak tým pádom každý dar je cesta k srdcu. A keď sa viem pre niekoho obetovať, tak moja láska rastie. Na rádiu Twist raz bola taká anketa, že aký je najkrajší prejav manželskej lásky. A boli rôzne romantické návrhy a prvá cena, myslím, že bol Mercedes, tak všetci sa predbiehali, aby dali čo najlepšiu odpoveď. A potom dali samotných tých poslucháčov hlasovať, že čo vyhra. Viete, čo vyhralo? S obrovským predstihom vyhralo, že najkrajší prejav manželskej lásky je, keď po ťažkom dni nad ránom o tretej zaplače dieťa, muž položí žene ruku na rameno, povie jej, miláčik, počujem ho, idem k nemu, ty spokojne spinkaj. S obrovským náskokom to vyhralo. Nad všetkými možnými inými návrhami romantických toho prejavov lásky. Lebo pravá láska je tam, kde je obeta. Kde sa viem obetovať. Prečo myslíte, že Boh, Otec, daroval svojho syna? To najzácnejšie, čo mal. Aby nám ukázal, ako nás miluje. Že chce s nami mať ten vzťah. Čo myslíte, prečo priniesol takú obrovskú obetu? Lebo ono, ten vzťah s nami stojí. Ale otázka znie, čo som ochotný ja darovať tomu, koho milujem. Či je to človek, alebo Boh. Ak nás cirkev učí, že z času na čas máme ísť ráno na roráty a nechce sa nám ísť z tej postele, viete, vtedy je postel najvernejší priateľ človeka, ešte vernejší ako pes. Ale výjsť z tej postele a priniesť to ako obetu Bohu, tam sa rodia vzťahy. To, koľko obetuješ, koľko si ochotný darovať tomu človeku alebo Bohu, do takej miery sa vytvára vzťah. Preto Božie slovo na mnohých miestach vyzýva k tomu, aby sme dávali to najlepšie Bohu. Viete, Kain obetoval len taký, sa hovorí, že splesnivé to obilie, z ktorého nič sa nedalo urobiť. Abel obetoval to najzácnejšie, čo mal, a preto Abel mal krásny vzťah s Bohom. Kain mal s Bohom vzťah naštrbený. To je to dôležité. Ono to nie je populárne, dnes vám to nikto nepovie. Dnes vám budú rozprávať všetky možné recepty v živote, 7 bodov na najlepšie vzťahy a začnú sexualitou, hej? Hlúposť. Aj sexualita, ak nie je darovaním a nie je obetou, ak nie je prejavom skutočného darovania sa z lásky, vás neurobí šťastnými. Proste človek sa cíti častokrát zneužitý. A ho to ničí. A toto je veľmi dôležité. Veľakrát som sa stretol s tým, že mi proste prídu študenti a povedia, viete, ja som sa zaľúbila a on je ženatý a neviem, čo s tým, ako. A ja sa pýtam, no a modlíš sa za ňoho? Hej, veľa sa modlím. Tak sa prestan za ňoho modliť.
prosím, prestaň sa za ňoho modliť. Prečo? No lebo mu venuješ čas, prinášaš preň obetu, vkladáš do toho svoje srdce, keď sa modlitba je niečo intimné. Jak sa to tvoje srdce môže uzdraviť, keď ty splňaš všetky podmienky pre vytvorenie vzťahu a čakáš, že proste budeš slobodná? Nie? Prestaň sa modliť. Pán Boh má iného, kto sa o neho postará. Chceš byť slobodná? Nestretaj sa s ním, zíde z očí, zíde z mysle. Prestaň s ním SMS-kovať. Vymaš všetky veci, Facebook, všetko. Žiadne rozhovory. Neviete veľakrát tak, že len kamarátsky. Nie. Keď sa chceš oslobodiť, preč? Všetko vymazať. A prestaň za ňoho prinášať obety. Aj také, ako napríklad modlitba. A potom príde študentka. Fakt, pán Farr, funguje? Normálne. Odkedy som sa prestal modliť, som zrazu ako, už mi je ľahostajný. No vidíš. Viete, veľakrát tieto triviálne veci nám unikajú. Boh zo svojej strany urobil všetko, aby získal naše srdce. A my máme tiež robiť všetko. Ak s ním prestanem komunikovať, ak s ním prestanem zdieľať svoje srdce, nebudem prinášať obetu, ten ohník zanikne. Bude z toho pahreba. A potom sa čudujeme, že prečo ten náš duchovný život je taký biedný. No povedz mi, koľko si obetoval pre svojho Boha a ja ti poviem, aký máš s ním vzťah. Ďalšia vec, o ktorej chcem hovoriť ako podmienka, je, že tie vzťahy si treba aj chrániť. Viete, to, čo je pre vás vzácne, si musíte chrániť. Poviem to tak, vulgárne. Do polievky, do ktorej vám napľujú, už vám nechutí. Nepoznáte to, nie? Že nechá chlapík pivo a že nepíte, napľul som do piva. Ide na vecko, vráti sa a tam napísané a ja, a ja, a ja. A už len vyleje to pivo. Viete, ak je pre nás niečo vzácne, musíme si to chrániť. Ak chcete, aby niekto pre vás bol vzácny, aby ste ho mali radi, to, čo je opľuté, je nemilované. Ťažko sa to miluje. Viete, keď nadávate na svojho manžela, ty pijam, ty... si poviete, že ste mu naložili fajne, ale len sebe komplikujete život, lebo vám ťažko milovať niekoho, na koho nadávate. Toto je taktika zlého. Aby na toho, koho máte radi, sa pľulo. Viete, mnohí sa hanbia za to, že sú katolíkmi. Prečo? Lebo sa neozvú, keď im pľujú na ich pápeža, na ich cirkev. Ak si necháš pľuť ľuďmi, médiami na to, čo má byť pre teba vzácne, nečakaj, že to budeš milovať a že sa budeš z toho tešiť. Jedno svedectvo, ktoré som sa dopočul svojom otcovi, mi môj otec v očiach strašne stúpol. Mama robila poznávacie značky. Jej úlohou bol dať plech do stroja, cvaklo to. Hej. A raz sa jej podarilo v práci taká vec, že proste si nevšimla, že má naopak plechy. A asi po 150 tých už vytlačených zistila, že to je naopak. Hej. A teda samozrejme trebalo všetko odznova a všetci sa začali na tom z nej smiať. Celá firma. A teraz otec prišiel z práce domov a tak ako vždy, hej, sa zastavil v krčme na pivo, aby porozprával s chlapmi. A celá krčma už vedela, čo sa stalo a všetci sa na tom bavili. Že... Hej. Prišiel a proste všetci rehot a on videl, že dačo nie je v poriadku, nevedel čo. Hej. A teraz si začali ho doberať, začali si z neho robiť srandu. A v jednom momente vlastne otec pochopil, že o čo ide, zrazu mu to docvaklo, sa postavil a povedal, chlapi, ja viem, že moja žena môže robiť chyby, ale je to moja žena. A preto, kto sa chce na nej smiať, nech sa postaví, rád mu rozbijem hubu. Ticho, v krčme. Môj otec bol kapitán futbalového mužstva a dobrý chlap. Nikto. No, výborne.
Máme inú tému? Parada. Poďme sa baviť o... Ale odtedy si môjho otca každý vážil, pretože on sa zastal svojej ženy. On si chránil to, čo mu je vzácne. Potrebujeme si chrániť. Viete, diabol vie, že keď nám napľuje na našich blízkych, že keď nám napľuje na cirkev, že keď nám napľuje na biskupov, že keď nám napľuje na Vatikán, na nášho Boha, že bude problém to mať rád. A preto si to musíme vážiť. Ja som sa naučil, keď som bol na vojenčine, mohli hriešiť, preklínať, všetko čokoľvek, ako, ale ako náhle spomenuli Božie meno nadarmo, všetci vedeli, že som vojenský duchovný. V danom momente. Trvalo to v kasárniach 3 týždne. Po 3 týždňoch, keď niekto spomenul Božie meno, ja len som povedal, ejha, všetci vedeli, aká bija každý, prepač, ja som zabudol. Prepač, ja viem, že to je tvoj šéf, si mu daroval život, obetoval si sa pre ňoho, sorry. A po nejakom čase proste niekto spomenul Božie meno, ja som nemusel nič, to všetci títo ostatní, prestan, ty ani nevieš, kto to je a ho spomínaš. Ale na začiatku som musel mať odvahu si to zastať. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá je, a v našej dobe sa vôbec nežije a na tom mnohé veci stroskotávajú, je tzv. Chudoba srdca. Ježiš povedal, blahoslavení chudobní v srdci, lebo oni budú zažívať to nebo na zemi, budú mať skvelé vzťahy. A pod chudobou srdca sa myslí taká duchovná potreba, duchovná závislosť, vnútorné nastavenie srdca, ktoré je pokorné. Viete, slnečnica je chudobná za slnkom. Sa otáča za slnkom a ho potrebuje. A ona to neskrýva. Ryba, keď ju vyberiete z vody, je chudobná za vodou. Nevie bez nej žiť. Ona to neskrýva. Hej. Musíte ju dať do vody. A postoj človeka je, že voči tým, ktorých chceme mať s nimi dobré vzťahy, musíme povedať, že ešte bez teba neviem žiť. Bez teba to nejde. Všimnáte si, že keď sa ľudia chcú rozviesť alebo chcú mať naštrbené vzťahy, čo robia? Hej, chceš žiť bezo mňa? Chod si, ja to bez teba v pohode dám. Namyslenosť, pýcha. Ak by sme sa naučili hovoriť, neodchádzaj, neopúšťaj ma, bez teba neviem, nedám to, nezvládnem to, tak by boli iné vzťahy. Božie slovo nás učí, že potrebujeme mať toto vnútorné nastavenie chudoby srdca. Prečo je taký problém v dnešnej dobe vo vzťahu s Bohom? Lebo ľudia sú bohatí. Myslia si, že to zvládnu aj bez Boha. Že Boha nepotrebujú. A Pán Boh povie, OK, v poriadku. Fakt myslíš, že to dáš bezo mňa? Nech sa ti páči. Ale potom prídu veci, ktoré zrazu nezvládame. Choroba, bolesť, odpustenie, hnev, zrazu nezvládame vlastnú povahu. A kedy sa obnovujú vzťahy? Keď prídem a s pokorou srdca som schopný povedať prepáč, odpusť. Je mi to ľúto. Potrebujem ťa. Jedno indické príslovie hovorí, že milovaný zaklopal na dvere svojej milovanej a ona sa opýtala, kto je tam? A on povedal, tu som ja. A ona mu povedala, vieš, v našom dome nie je miesto pre ja a ty. Taký zaskočený, že ho tak inteligentne, poeticky odmietla. Odišiel sa modliť, zamýšľal sa, potom znovu prišiel, zaklopal na dvere a znútra sa ozval, kto je tam? A on odpovedal, tu si ty, v mojom srdci. A dvere sa otvorili. Ako náhle zaujmeme postoj pýchy, sebestačnosti, toho, že ja to zvládnem, z Božieho pohľadu je to modloslužba. Sa staviam na úroveň Boha. Boli sme stvorení, aby sme Boha potrebovali. Že bez Neho to nevieme, nedáme.
A naša doba nás dnes učí, že máme mať vysoké sebavedomie. A ja hovorím hlúposť. Sebarealizácia je výmysel diabla na to, aby nás dostal preč od Boha. My nemáme realizovať seba. My máme realizovať Božie plány. A my nemáme mať vysoké sebavedomie. My máme mať vysoké Boha vedomie. Kto je pre mňa Boh? A ja keď som niečo, tak som niečo iba v Bohu a s Bohom. A keď som niečo, tak som niečo len vďaka vzťahom. Viete, všetci sme závislí na tých druhých, aj keď si to nechceme priznať. Bez pekára, bez elektrikára, bez vodára. To sú len tri také základné. Keby som pokračoval ďalej, ako by vyzeral náš život? My všetci potrebujeme tých druhých na to, aby sme vedeli žiť. Ale môžem sa tváriť, že to nepotrebujem. Ale toto vnútorné nastavenie ničí vzťahy. Pýcha je najväčší nepriateľ akéhokoľvek vzťahu. Maroš Kufa vždy hovorí, že v pekle nájdete všetky čnosti, len nepokoru. A v nebi nájdete všetky hriechy, len nepýchu. Boh je pokorný Boh, ktorý sa zriekol seba samého pre nás. On nepovedal, že Adam, tak keď si sa na mňa vybodol, tak nech sa ti páči, kašlem na teba. Nie. On sa zrieka seba samého a v pokore ide a nás hľadá, aby získal vzťah, ktorý sme my stratili. Aby nás naučil byť ako on. Aj my voči sebe potrebujeme byť taký. Potrebujeme mať to vnútorné nastavenie. Jasné, že nechceme byť závislí na druhých, lebo sme zažili, že keď sme boli na niekom závislí, tak niekto to mohol zneužiť. Ale závislosť na Bohu je oslobodzujúca. Kto si povedal, že človek má najväčšiu dôstojnosť na kolenách pred svojím stvoriteľom? Keď kľakneme pred Bohom, celá naša dôstojnosť, celý náš človek stúpa. A my všetci potrebujeme mať tento postoj. No a poslednú vec, ktorou sa chcem s vami podeliť, je hľadať. Ono, už to pozitívne myslieť, dnes už to všelijak inak filozofia prekrútila a tie moderné smery. Nie je to pozitívne myslenie. Chce sa tým povedať, že ak chcem niekom mať u niekoho dobrý vzťah, musím sa naučiť hľadať u neho dobré veci. Viete, sú ľudia, pre ktorých položíte do polovice naplnený pohár a niekto povie, že je poloprázdny a niekto povie, že je poloplný. Pravidlo je také. Kto hľadá chybu, nájde. Každý má chybu. Na každého človeka nájdeme chybu. Ak budeš hľadať, nájdeš, ale sám potom ti je ťažko mať toho človeka rád. Preto však predsa je taký. Kto čo hľadá, to nájde. Božie slovo to tak hovorí. A preto potrebujeme na druhých hľadať veci, pre ktoré sa ich oplatí mať rád. Pre ktoré sa ich oplatí milovať. Pamätám si, keď som bol v evangelizačnej škole, že som mal problém s jedným človekom, ktorý proste divný pre mňa bol. Pili sa nám kultúry, všetko. A som sa raz tak modlil, že Pane Bože, ten vzťah je taký, ja neviem si pomôcť, proste mi strašne lezie na nervy. A Pán Boh mi hovoril, píš si. A začal mi všetky jeho krásne, dobré veci hovoriť o ňom. A hovorí, začni si toto na ňom všímať. Ja som bol prekvapený, ale fakt, a nikdy som sa nevšimol. A odtedy náš vzťah začal byť veľmi krásny. Nádherné priateľstvo sa z toho vyvinulo. Také duchovné. Kto čo hľadá, to nájde. Ak budeš hľadať na druhých veci, pre ktoré ich nemáš rád, ak tie si budeš počiarkovať, tie si budeš zdôrazňovať, bude ti ťažko žiť v tom vzťahu, tešiť sa z neho. Ale keď budeš na druhých hľadať dobré veci,
pozitívne veci nájdeš, lebo každý ich má. Viete, problém mnohých ľudí je, že sa zle cítia len preto, lebo zle zmýšľajú. Urobili zo svojej mysle smetisko. Je jasné, že denne zažívame veľa negatívnych vecí. Kto pozerá správy a hlavne krimi, sa nečudujte, že máte zlú náladu, pretože ste plní negatívneho. Čím sa plníš, taký si. Kto pozerá proste len samé zabíjačky, hry, kde sa len strieľa, no nečakajte, že váš život bude radostný. Keď sa naplníš množstvom negatívneho, nečakaj, že tvoj život bude šťastný. Povedz mi, čo vpúšťaš do svojej mysle? Ježiš hovorí, lampou tela je oko. Ak tvoje oko bude zatemnené, celý tvoj život bude temný. A preto potrebujem dávať pozor na to, čo vpustím do svojho vnútra. Čím sa živíš? Sú veci, ktoré ti pokazia žalúdok a sú veci, z ktorých sa dá najesť. Mnohí ľudia v dnešnej dobe proste sa duchovne sýtia odpadkami, hnojom. To, jak povedala istá moderátorka, že jedzme hnoj. Veď toľko much sa predsa nemôže myliť. A myslela na to, že keď to dajú ako like na Facebooku, tak to predsa musí byť dobre. Však toľko to ľudí odlajklo. Vôbec nie. Dobre nie je to, čo si ľudia odlajkujú a myslia. Dobre je to, čo Boh povedal, že je dobre. A k tomu poviem iba poslednú vec. Povedz mi, jak sa modlíš a ja ti poviem, akú máš náladu. Mnoho ľudí sa zle cítia len preto, lebo sa zle modlí. Lebo iba prosia Boha. Ale keď prosíš Boha, na čo sa sústreduješ? Na to, čo nemáš. Na to, čo ti chýba. Nečuduj sa, že po modlitbe si celý negatívny. Preto nás Boh učí chváliť. Preto nás učí ďakovať. Koľko priestoru má v tvojej modlitbe vďaka a chvála? Ak máš pesimistický život, ubitý, negatívny, zrejme je problém v tom, ako sa modlíš. Začni chváliť Boha. Začni si všímať veci, za ktoré mu ďakovať. A daj to do svojej modlitby, a zrazu sa zmení tvoj pohľad. Zrazu budeš iný. Takže toto sú veci, s ktorými som sa chcel s vami podeliť, aby sme na to dávali pozor. Ak tieto veci budeme na to dávať pozor, ja verím, že naše vzťahy medzi nami navzájom budú lepšie. A naše vzťahy s Bohom. Prajem vám, aby ste začali prikladať polienka na oheň. Aby to začalo horieť, aby bolo teplo. Má niekto nejakú otázku teraz ešte na túto tému? Ak áno, tak môžete priniesť dopredu a keď nie, tak dáme chvíľočku ešte aj čas. Takú minútku. Môžete si napísať na papier a potom priniesť dopredu. A potom by sme prešli teda do modlitby chvál a nakoniec do adorácie. Otázka, že kňaz vo našej farnosti je uzavretý, nebuduje vzťahy, tak vyzerá celá farnosť. Poznám ho 10 rokov a na otázku, ako sa má, odpovedá vždy výborne. Ako mu pomôcť? Správa sa tak ku všetkým. Viete, treba mu povedať, klameš. Keby si sa mal výborne, celá farnosť by sa mala výborne. Niekedy tvrdá pravda nás oslobodí. Niekedy potrebujeme otriasť falošnými predstavami. Treba sa samozrejme za to modliť, kedy a ako mu to povedať.
asi nie na verejnosti pred všetkými. Ježiš nás povedal, že najprv medzi štyrmi očami. Ale pravda nás oslobodí. A treba, ja chcem vás pozbudiť, aby ste k nám, kňazom, boli úprimní. Aby ste nám pomohli. Ja som to tiež jeden čas tak robil a potom som sa naučil odpovedať, že mám sa zle, ale dobre to znášam so svojím Bohom. Mám sa ťažko, ale s Bohom to dávame. Možno mu treba poradiť takú odpoveď. Ale každopádne nesmiete ho nechať v takej dezilúzii. Niekedy si my sami vytvárame taký svet, aby sme sa presvedčili, že veci sú fajn, že veci sú dobré. Ale tam nepomôže nič, iba tú ilúziu, ten domček z karát zbúrať. A potom sa môže začať budovať niečo iné. Takže ja by som poradil, akože pravda povedaná samozrejme s láskou a úprimne. Najprv by som sa na vašom mieste veľa modlil za toho kňaza, ale potom by som sa opýtal, ak sa máš tak výborne, prečo sa ľudia v tvojej farnosti majú tak od veci?